krásne skoré ráno, priatelia. Zobudil som sa dneska po 4. Mám veľmi rád tieto májové, júnové skoré ráno. To časné prieždenie, kedy už od východu sa o 3. začína vyjasňovať obloha. Kedy je čas stávať a vydať sa za rybami. Včera pršalo, keď prší, je to vždy fajn, hlavne na malých potôčikoch sa zdvihnú prietoky, naplaví sa veľa prírodzenej potravy a v poslednom období mnohí rybári to poznajú, že to sú takých pár dní v roku za sezónu, kedy sa tak oplatí ísť na ten potok, lebo aj tá ryba taká zastrčená, čo je niekde bežne na tichom, normálnom až podnormálnom stave vody, len taká ukrytá, tak je rozplávaná a veľakrát sa mi stalo, že krásny myšiak, krásny, preletel ponad auto. Že som šiel, nič. A potom sa zdvihla voda a 15-20 strúhov som videl. Neviem, kde sa vzali tam. Mystický záber. Nádherné ráno na potoku, skoré ráno. Som spomínal, že zbožňujem tieto rána, kedy sa môže človek túlať prírodou, ešte zaroseným svetom. Napadajú ma slova českého spisovateľa Oty Pavla, ktorý píše: chcel som byť sám s riekou. Rozčuloval ma krok človeka. Popuzovala má ľudská reč, ktorá akoby do prírody nepatrila. Človek často v prírode rozprával o malichernostiach a blbostiach, zatiaľ čo príroda hovorí priamou a jasnou rečou o láske, kráse, nenávisti, potrave a smrti. Akoby to nepodstatné z prírody niekto vyškrtal. Stav pstruha potočného je v posledných rokoch má klesajúcu tendenciu, lebo aj tlak rybárov, aj všetky tie faktory, ktoré vplývajú na to, že jeho prirodzené prostredie, respektíve čisté podhorské potoky, sú väčšinou také znečisťované domovými splaškami, potom tými rôznymi predátormi, znižujúcou sa vlastne stavou hladín, vplyvom sucha. No a to všetko má nepriaznivý vplyv na dobré životné podmienky pre pstruha. A aby on mohol rásť, tak potrebuje k tomu priestor. Na takýchto maličkých potokoch je výborné budovať takéto kaskády, ktoré v podstate ani neohrozia migráciu, pretože pstruh bez problémov prekoná, ale za niekoľko rokov sa vytočie jama, ktorá ponúka úkryt, priestor, viac potravy a tým pádom čím väčší je životný priestor, tak tým väčšia možnosť, že ryba dosiahne aj väčších rozmerov, aj počtov. A napríklad tu si všimnite, túto som staval už aspoň nejakými 7 rokmi. No a medzi tým je krásna. Hlboká voda je tam vyše kolena a na tomto mieste tiekla, priatelia, takáto vodinka, žblnkotavá, kde v podstate ryba sa v lete nemá šancu udržať ani prežiť, pretože je ohrazovaná predátormi. Je tu bocian čierny, ktorý je veľmi vzácny, krásny vták, samozrejme patrí do prírody. Ale takto šalamúnsky môžeme hľadať cestičky aj s tými v podstate konkurenciami. Myslím si, že v dnešnej dobe, kedy už musíme si tie zdroje fakt vážiť, tak ako to dlhodobo udržať. To, čo mám a tomu, čo sa venuje. Aj teraz, ako je také, ako by som povedal, prospešné, ale prírodzene žiadujúce.
ja to robím dlhodobo kvôli pstruhom, pretože viem, že čím viac budú mať dobrých životných podmienok, tak tým viac sa ich môže vyskytovať, aj keď ich stav je tu taký, že nemôže človek čakať, že si domov odnesie 4 pstruhy, ani v podstate kvázi veľa razy jedného mierového. Ale o to vôbec nejde, ide o to, že ten potok ma teší z dlhodobého hľadiska a chce mu pomôcť, tak takto sa vlastne pričinujem. A čím viac bude takýchto kaskád, tak tým úživnejší, krajší potok bude a bude poskytovať priestor pre, hovorím, rôzne spektra aj cez predátorov, ale ryby budú mať lepšie podmienky. Krajšie to vyzerá, zadržiava sa voda v teréne, čiže má to veľa pozitív. Píšem sa. Pozrite sa. Krásna jama, krásna. Táto jama tu tiekla klitunká vodička, fakt klitká. Teraz je tu po 5-7 rokoch nádherná vytočená jama, môže skoro popásť, ja som myslel po koleno, tam je popásť vody. Tu má už šancu prežiť aj pekný pstruh. Spokojnosť. Potok má mnoho tvári. Teraz tečie tadialto. Pred pár rokmi tiekol tadialto. Cesta si našla inú cestičku. Milujem tieto malé potlečiky. Čistotu. Nádhernú čistotu. Sviežosť vo vzduchu. Zarosený svet ako pred 100 rokmi. Typický pstruh potočný. Ešte aj volám niektorými kamenár, pretože je to ozaj, že hneď je pod kamenom. Nádhera našich vôd, krása! Oplatilo sa pristať aj za túto zdanlivo menšiu rybičku. Teším sa veľmi. Budúcnosť našich potekov. Krása vec. Je radosť túlať sa prírodou. Je slasťou skláňať sa nad vodou. Je šťastím vidieť huf strieborný. Je sviatkom úlovok rekordný. Táto stará básnička je zase zo starých polovníctiev a svedčí o tom, že aj vtedy bol sviatok rekordný úlovok. Nebola to samozrejmosť, tak ako ani dnes. Sa treba o tie vody starať, chrániť, zvelaďovať a celkovo prírodu. Priateľenie je 7 a vraciam sa spokojný z potoka domov. Ešte predtým, než sa rodinka zobudí a môžem sa venovať zase záležitostiam dňa, ale navúdený, plný elánu, lebo tu sa človek oddychne krásne. Napriek tomu, že človek by rád dostal pod teplou perinou, ale ho to láka. Mňa teda určite už veľmi veľa rokov. A chytil som len dvoch menších potočákov, ale napriek tomu som spokojný. Nie je to idylka, ako by niekto si predstavoval, že v košíku si nesiem 4 rybky domov. Áno, aj to je pekné, keď sa to občas podarí, teda v dnešnej dobe viac už dúhákom nahradzovať, keď si teda chceme nejakú hrybu vziať na tanier. Ale veľmi pekné, lebo som zas vidno,
že čo som spomínal, tie kaskády, prieľuby, ktoré robím, tak tie ryby som chytil len na nich. A mimo toho v nejakých prúdikoch tá ryba je bez šance. Takže vrele odporúčam aj vám, určite máte možno mnohí nejaké potoky, ktorých osud vám nie je ľahostajný a chcete sa nejak pričiniť, tak smele odporúčam. Dohodnite sa s nejakým miestnym, čo tam je, nejaký správca alebo horár, nejaké stromy sa pustia a účelovo a krása.